Slovensko v roku 2004 vstúpilo do NATO. Aj do Európskej únie. Málo kto si to však všimol. A to z jediného dôvodu. V Českej republike totiž práve vtedy prebiehali majstrovstvá sveta. V hokeji. A tak bolo všetko jasné. O niekoľko mesiacov neskôr sa Vysokými Tatrami prehnala výchrica. Výchricu však najmä v tom čase pripomínali naši hokejisti. Súperi sa často cítili ako na kolotoči. Slovenská reprezentácia získala v roku 2000 striebro, v roku 2002 zlato a v roku 2003 bronz. Očakávania boli prirodzene vysoké, ba dokonca najvyššie. Podarilo sa im naplniť ich aj v roku 2004? Vítajte pri spomienkovom seriáli 25 majstrovstiev. A to je tá krásna zemňa. Spievali si zrazu húfne slovenskí fanúšikovia. A tisíce z nich vycestovali len tuto. Ľada, hen, one, za roh. Do Ostravy. Práve tam boli doma dávno pred tým, ako sa začalo skandovať. Do slovenskej reprezentácie sa ešte vtedy z NHL chodilo húfne. V prvom rade preto, že sa to patrilo a v druhom preto, že sme v NHL mali hráčov. V roku 2004 ich prišlo 13, medzi nimi aj o 15 rokov mladší Zdeno Chára a Marian Hossa, ktorý z akéhosi tajomného dôvodu vyzeral takto. Pomerne dobre sa z toho dostal však. Tak ako? Oplatilo sa? Oplatilo sa to. Ďakujeme, Majo. Náš tím svoju cestu za medailou začal v základnej skupine, v ktorej sa proti nemu postavili Ukrajina, Spojené štáty a Fínsko. Ako prví mali smolu Ukrajinci, ktorí sa v zápase s nami cítili nejako takto. Po góloch zámorských posíl Hosu s Gáboríkom sme vyhrali 2-0. Ďalším súperom boli Američania, ktorí nám dali jediný gól. My sme im však dali až 5, ale keďže dva z nich boli vlastné, tak sa to skončilo 3-3. Brankár Jano Lašák sa však aj v tom snažil nájsť pozitíva. Dúfam, že sme si tú smolu vybrali na celý turnaj. Mýlil sa. Remíza však nikomu neublížila a tak sme si mohli spievať. A nasledoval zápas s Fínskom. Fíni nám síce na začiatku robili trochu problémy, keď však Miroslav Šatan uzavrel na 5-2 gólom do prázdnej brány, bol to už jeho 62. reprezentačný gól. Máte chuť tlieskať, nesilme to, vydržte. Slovensko tak z prvého miesta postúpilo do 8-finálovej skupiny, kde ho už čakalo Rusko. Tomu dal najprv gól Marian Hossa a po ňom aj Ronald Petrovický. Hoci je pravda, že sme vtedy mali na ľade 6 hráčov, len si to nikto nevšimol. Môžeme pokojne povedať, že aj ten rozhodca je tiež len človek. Rusov sme porazili a navyše aj... Bieš domu, Ivane. Domov sme ich poslali. Ruskí reprezentanti skončili v roku 2004 na 10. mieste. Po zbornej prišli na rad Dáni. No a tým sme dali nie jeden, nie dva, ani tri, ale... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Hovorili sme o nich ako o súperoch druhej kategórie. Brali sme to ako prípravný zápas. Aj, keď si na to dnes spomenieme. Posledným súperom v 8-finálovej skupine boli Švédi, s ktorými sme uhrali presne to, čo sme potrebovali. Lebo vtedy sme so Švédmi uhrávali vždy to, čo sme potrebovali. Remizovali sme 0-0. Ale vyhrali sme 8-finálovú skupinu. No povedzte, menili by ste? Nie. Vo štvrťfinále nás teda čakal papierovo najľahší súper. A kto to bol? Áno, opäť ste uhádli. Švajčiarsko. Otázka znela, či bude náš súper deravý ako švajčiarsky syr, alebo spoľahlivý ako švajčiarske hodinky. Toto nie sú švajčiarske. To druhé bolo pravdou. Slovami klasika dúfali sme, že to dopadne dobre. Ale
Dopadlo to ako vždy. Ale áno, Švajčiari vyhrávali, bránili a sedeli na trestnej lavici. Naši hokejisti bojovali, strieľali a mali šance. Aj do útoku zatrúbili. Švajčiarská pevnosť však nemala v úmysle vzdať sa bez boja. Výsledok tak až v druhej polovici zápasu otočili Štrbák s Chárom a všetko uzavrel Demitra. Slovensko bolo v semifinále. Bolo to vydreté. Ale prekážalo to? A vôbec nie, vôbec nie. Presne tak. Slovensko hralo krásne a efektívne v útoku a zodpovedne a spoľahlivo v obrane. Pred semifinále s Kanadou pripomínalo dobre namazanú mašinu. Kanaďania sa s nami porovnávať nemohli. Remizovali s Rakúskom a prehrali s Českom. Rozbiehali sa pomaly. A platilo to aj pre semifinálový zápas. Po prvej tretine bol stav bezgólový. Hneď na začiatku druhej však veci do svojich zázračných rúk zobral Miro Šatan. Vyhrávali sme. Onedlho však znížil Brier. No a kľúčový moment prišiel v 7. minúte tretej tretiny. Jano Lašák na to reagoval takto. Ako? Pustíme si to spomalenie. A pozrime si to ešte raz. No môžeme si to dokonca púšťať dookola. Vidíte tú hokejku Scotta Niedermayera? Aj ja ju vidím. A videli to rozhodcovia? Nie, nie, nie. Nezostalo nám nič iné, len boj o tretie miesto, v ktorom nás opäť čakali Spojené štáty. Ako počas celého turnaja aj teraz nás zdobila vynikajúca obrana. Zabudli sme však dávať góly. A keď sme už nejaké dali, Američania ich dali viac. V riadnom hracom čase aj v predĺžení sa zápas skončil bez gólov a tak rozhodovali samostatné nájazdy. Konkrétne jeden samostatný nájazd. Nemá niekto vreckovku? Ja som mal šancu na konci to napraviť aj za chalanov a nespravil som tak, takže... Ja, nemal by som dostať 4 góly zo 4 nájazdov, keď to boli dobré nájazdy, ale... No, nemal by som. Vedeli ste, že Jano Lašák mal na šampionáte v roku 2004 najvyššiu úspešnosť zákrokov spomedzi všetkých brankárov? Slovenskí hokejisti tak aj vďaka nemu dostali v 9 zápasoch iba 8 gólov a prehrali iba jeden zápas. Bohužiaľ, práve ten najdôležitejší. Semifinálovi. Porazili Rusko aj Fínsko a dvakrát remizovali so Spojenými štátmi. A práve tá druhá remíza ich však odsúdila na konečné 4. miesto. Pred týmto šampionátom sa hovorilo aj o tom, že 4. miesto Slovensku ešte v zbierke chýba. Ale po takých dvoch tesných, dramatických prehrách, samozrejme 4. zemiaková medaila, trošku bolí. Majstrovstvá sveta, ktoré sa v roku 2004 uskutočnili v Prahe a Ostrave, tak znamenali koniec zlatej éry slovenského hokeja. A ako to s našimi pokračovalo ďalej? Dozviete sa na budúce. V pokračovaní seriálu 25 majstrovstiev.